V uliciach Rimavskej Soboty sa objavili nasprejované portréty prvého prezidenta Jozefa Tisa. V jeho portréte boli nápisy Jasná voľba pre Slovensko. Extrémistické nápisy aj s hlavou pána bývalého prezidenta Tisa, že to je jasná voľba pre Slovensko aj so znakom Hlinkovej gardy. Čo na to hovoríte? Je to správne? Podľa mňa nie. Tu není taká tendencia. To není v poriadku. Ja som Tisu zažil, ja som starý, tak ja viem, aká situácia bola. Neviem sa k vám k tomu vyjadriť. Ja som to ani nesledovala veľmi. Prípad ohlásil polícii Dušan Rybár. Ideli sme do školy, prosím vás pekne, prišlo nariadenie, museli sme mať pásku s tým slovenským znakom. Nahnali nás pred krčmu a vtedy bolo heslo naspäť cesta nemožná, napred sa ísť musí. Hákový kríž sa objavil zas v Rožňave medzi panelákmi pri Hypernové Tesco. Ja to odsudzujem aspoň, no. Možno, že už som stará generácia, ale ja to neschvaľujem vôbec. V Rimavskej Sobote vznikli škody za 265 eur. Páchateľovi hrozí trest odňatia slobody na 1 rok.